Milé deti, dámy, páni, keď chcete kráčať v duchu doby, vykročte s bielou do sveta. Biela je farba, ktorá letí, nakúpte si jej do zásoby. Čo letí, to sa pamätá. Neviem ako vy, ale ja som prišiel na svet a hneď som mal 160 rokov. Nebola to moja vina. Zapríčinil to istý maliar, ktorý si myslel, že mi prikreslil. Štíhla chcem byť celkom chudá, také kozy ľúbia ľudia. Krútim hlavou, milá koza, to sú reči, ozaj hrôza. Čože je tu za chorobu, dumá doktor zdesene. Zobral recept, zobral pero, predpísal jej väzenie. Čvíri, s činkou bude hádka, to je moja kamarátka. Počkaj, Čvíri, ja ti dám, za uši ťa vytrhám. Neposedíme si? Opýtal sa Fati. Hugo sa rozhliadol, lenže očami nezaladil o nič. A nevieš na čom, nič tu nie je. Hlava sa jej zatočila, na zem padla, leží nemo. Čože sa to plází zemou? Je to dlhé, bez noh, tenké, čože sa to blíži k dlhé? Tenký ako pravítko, dlhý ako lišta, taký je náš kamarát Pišta. Je to reka veľkolepá, radoval sa detko. Bude jej tak cez pol sklepa, zaplní tam všetko. Ale repa preveliká stále ešte rastie. Babka hýka, vnúčka hýka, to je teda šťastie. Len im poviem, ako sa volá. Hnica začnú po zemi guľať, skoč do pole sem, skoč do pole tam, zemiačikov dones. Skoč do pole, preskoč pole, bác, len si jazyk nebolá, zastavil Petra otec. Nebudeme čakať na žiaden dážd, vrátil sa Lor. Umiem ťa hneď, len čo nabriediem teplú vodu a zoženiem mimo autirák. Koza vraví, koziatka, nechoďte mi za vrátka, príde večer, nevidíte sa, vlk, ten by vás počul z lesa. Celý bol zaokrúhlený a pripomínal veľký balón a jeho hlava mal guľatú ako balóny. Augustín Vizera niesol balóny ako veľkú pestrofarebnú kyticu a vyvolával. Kúpte si balóny, kúpte si balóny! No tá chuť a sladká vôňa.